Nuž, lavičiarom byť a byť lavičiarom v novinách sú dve veľmi ťažké kategórie, pretože ako si každý všíma, ľavica, najmä po 89. roku, sa dostala do pozície, ako keby to bolo nejaké nebezpečné hnutie, ako keby to bolo čosi horšie ako fašizmus. A to práve vďaka zlyhaniu novinárskej branže alebo mediálnej branže, ktorá pristúpila k ľavicovým novinárom a k ľavici tak, ako keby to boli zločinci. Ja som to sám zažil na vlastnej koži. Nechcel som opustiť svoje ľavicové názory, tak ako mnohí moji kolegovia, mnohí, ktorí študovali na Vysokej škole politickej, alebo možno, že aj na Vysokej škole politickej v Moskve. Teda boli to zdatní marxisti, ale po 89. roku ako keby účalo, jednoducho stali sa z nich buď liberáli, alebo národne orientovaní novinári. Čo som teda im nevytýkal, pretože každý má svoju voľbu, ale ľavica sa jednoducho nenosila. No byť ľavičiarom dnes stále ešte znamená, ako keby sa človek v živote pomýlil, ako keby práve ten príklon k tým hodnotám, ktoré reprezentujú najmä solidaritu, ale aj demokraciu, ako keby to bolo to, čo sa nenosí a čo sa nemá nosiť. Už pravda je ale taká, že ľavica, ako si všímame dnes v Európe, získava navrch, pretože hodnoty solidarity a hodnoty demokracie, ale aj slobody, jednoducho podporuje práve ten smer, ktorý môže do týchto záležitostí hovoriť veľmi zasvetene, pretože demokracia je to, čo stojí ako výkladná skriňa práve v ľavicových hodnotách, pretože najdôležitejšie osobnosti, ktoré reprezentujú najmä intelektuálnu oblasť, sú práve v ľavicovom spektre, čo sa teda samozrejme muselo prejaviť aj na tom, že ľavica má dnes v Európe veľmi silné postavenie a napokon sa to ukázalo aj na Slovensku. Ale faktom zostáva, že tie iné hnutia, alebo iné myšlienkové smery, politické smery, ktoré pôsobia aj dnes v parlamente, stále útočia na ľavicu ako na spektrum politiky, ktoré je spojené s bolševizmom alebo s komunizmom. A to sú tie omyly, pretože jednoducho ľudia z iných politických strán alebo z iných politických prúdov nereprezentujú to, čo majú reprezentovať, lebo nie sú dosť vybavení na to, aby vedeli obhájiť konzervatívci svoje konzervatívne pozície, čo vidíme dnes v parlamente, ale najmä liberáli nedokážu obhajovať svoje liberálne hodnoty, dostali sa na ceste neoliberalizmu alebo tých smerov, ktoré jednoducho obhajoval ich guru Nozick. Je to nebezpečné, pretože tým sa vytvára priestor preto, aby sa zo spoločnosti, ktorá má byť harmonizovaná, aby sa stal jeden ring pre silnejších alebo priestor pre moderný darwinizmus sociálny. No a ľavica práve je preto taká silná, že ľudia si uvedomujú, že nie je lepšieho myšlienkového smeru, ktorý by obhájil pozície ich záujmov o demokraciu, o slobodu, o rovnosť, aj o bratstvo, teda sú to od samého začiatku hodnoty, ktoré sem priniesla francúzska revolúcia, ale ako si sa vždy vytrácal nejaký ten izmus z toho ich prejavu. A napokon to dopadlo tak, že si každý prisvojil aj demokraciu, aj rovnosť, aj bratstvo a jednoducho sa dostala spoločnosť do meteže, v ktorej sa najlepšie dokáže orientovať práve ľavica, pretože ľavica má záujem riešiť tie hodnoty, ktoré sa dotýkajú záujmov ľudí práce, teda toho najväčšej časti spoločnosti. No a toto sa v slovenskej žurnalistickej tvorbe dosť opomínalo, alebo ten, kto vystupoval v tejto pozícii, už aj vzhľadom na to, že médiá začínali byť súkromné a veľmi zamilované najmä do neoliberalizmu, jednoducho začali novinárov, ktorí majú ľavicové myšlienky alebo ľavicové myslenie a sú oddaní ľavici, tak ich začali odstavovať. Zažil som to aj ja. Keby som sa bol býval, dostal do pozície, že budem velebiť trh,
tak by som jednoducho nemal toľko problémov, koľko som ich mal. A aby som pravdu povedal, mnohí moji priatelia, ktorí odišli od myšlenkového prúdu ľavicového, sa mi čudovali, že tak tvrdohlavo lpiem na tom, že som ľavicový novinár. Takže bolo to skoro tak, akože táto spoločnosť bola chorá na slobodu prejavu. To, čo v iných krajinách, najmä vo vyspelých krajinách, bolo úplne normálne, že si tam každý dokáže slobodne a demokraticky obhajovať svoje vlastné myšlienky, tak na Slovensku sa človek, ktorý obhajoval ľavicové myšlienky, stal, ako som spomínal, pomaly zločinec. A toto je nevyhnutné zmeniť a predpokladám, že sa to aj zmení a že práve príklad ľavice ukáže, že ľavica vie riešiť spoločenské problémy, politické problémy aj ekonomické problémy, ale samozrejme nepôjde to bez bolesti, pretože to, čo spôsobil neoliberalizmus aj v podobe slovenských problémov, sa nedá vyriešiť za 24 hodín a ani sa to nedá vyriešiť tak, že ľavica by nerobila niečo, čo sa očakáva, povedzme, v celej Európe dnes. Takže to je problém, byť na Slovensku ľavičiarom a byť na Slovensku ľavicový novinár. V podstate ste už hovorili aj o tej súčasnej situácii na ľavom spektre, ale do istej miery, čo by si k tomu ešte dodali? Tak samozrejme, že pri tejto pozícii ľavice v slovenskom parlamente, kde má Smer toľko poslancov, koľko má, sa asi ťažko dá už dnes hovoriť o tom, že by ľavica nemala byť sebavedomá a že by nemala sebavedomo plniť svoj program. Faktom však zostáva, že tie výstrely, ktoré dostáva, alebo tie facky, ktoré jej uštedrujú pravicové politické strany, teda ľavici, teda Smeru, sa nedá očakávať, že by s tým pravica prestala. Dá sa očakávať naopak, že bude zvyšovať svoje úsilie dokázať, že pravica je lepšia, že modrá je dobrá, ale faktom zase zostáva to, že ľavica má silné vybavenie a silnú pozíciu, pretože oslovila ľudí preto, lebo prišla s programom, ktorý ľudia musia podporovať. No a teraz ako riešiť problém tak, ako to navrhujú pravicové strany, dokazuje iba to, že pravica nemá morálnu predstavivosť dostatočne vybavenú, pretože všetko, čo robí, je proti ľuďom. A nech to vidíme akokoľvek, z ktorejkoľvek strany sa pozeráme na problémy, ktoré dneska rieši politika, tak vidíme, že všetko, čo urobí ľavica, sa pravica snaží nálepkovať ako zlé. Hoci pravdou zostáva, že práve v tých otázkach, kde pravica úplne samozrejme sa chytá príležitosti podnikať s prostriedkami, ktoré štát vyberie od ľudí, to vidíme v tých našich príkladoch, keď sa pozeráme na zdravotnícke poisťovne, ale aj na druhý pilier v DSS-kách, tak oni nemajú problém zobrať peniaze ľudí, ktoré vyberie štát, podnikať s nimi, oni sa napakujú, oni majú všetko, sú to odrazu fantastickí odborníci. Slovensko nemá väčších odborníkov, tak to vyzerá ako v zdravotných poisťovniach a v DSS-kách. Oni sa skrátka obdaria veľkými platmi a hovoria ľuďom, že však vydržte 30-40 rokov, potom sa ukáže, že sme vám nahonobili majetok. Dneska je situácia taká, že na euro stráca každý, kto je v DSS-kách 20 centov, to znamená, že je vo veľkom mínuse, ale oni nemajú problém, pretože oni pri svojich príjmoch vôbec žiaden problém nemôžu mať a im o nič inšie ani nejde. Tie predstavy, ktoré oni malujú, že oni budú dávať pozor na peniaze ľudí, aby ľudia skrátka zbohatli, no tak kto by im, prosím vás, pekne uveril? Už preto, že nemajú morálnu predstavivosť. Prečo si nevytvoria svoje DSS-ky z vlastných prostriedkov? Ne? A prečo oni berú toľké peniaze za neúspechy, ktoré sú evidentné a ktoré sú dokázateľné? Ale naopak prichádzajú s heslami, ako pomôžu ľuďom,
ako sú jediní oni schopní ľuďom zabezpečiť blahobyt v budúcnosti, alebo by som povedal takú starobu, takú príjemnú, milú starobu z peňazí, ktorí si ľudia našetria. No nič si nenašetria. Nenašetria si vôbec nič, pretože nič nezodpovedá tomu, že by tí naši odborníci v DSS-kách, ale aj v tých zdravotných poisťovniach boli natoľko vyspeli a tak vysoko, aby dokázali bez peňazí ľudí, ktoré vyberie štát, aby dokázali podnikať, teda aby dokázali podnikať s vlastnými prostriedkami. A to je ten problém morálnej aj zodpovednosti, aj predstavivosti. A ako vidíte perspektívu uplatňovania ľavicových ideálov? No ja si myslím, že ľavicové ideály majú budúcnosť už preto, že vždy bude viacej ľudí s priemernými zárobkami alebo s nižšími a samozrejme, že sa budú utiekať tým smerom a budú hľadať politické strany, teda to znamená v tomto prípade ľavicu, aby obránila ich záujmy. Je to úplne pochopiteľne, na to netreba špeciálne študovať filozofov, ani ich netreba spomínať. Faktom však zostáva, že nie len ľavicoví intelektuáli, ale aj liberáli v Amerike, napríklad John Rawls, patrí k tým, ktorí hovorí o prerozdeľovaní úplne inak, o redistribúcii, ako o tom hovoria naši pravičiari. A ak by si oni naštudovali čo i len tohto Johna Rawlsa a neboli zamilovaní do Nouzika, ktorý hovorí, že štát je iba na to, aby bol nočným strážnikom, tak by zistili, že štát naopak môže byť práve tým suverénom, ktorý dokáže zabezpečiť pomerne vysokú životnú úroveň a pomerne vysokú starostlivosť pre ľudí, tak ako sa to deje povedzme v tých škandinávskych sociálnych štátoch, ale tie sociálne štáty všetky, ktorékoľvek si zoberieme, majú tú pozíciu, že sa dokážu o svoju spoločnosť, o svojich ľudí postarať. Či už je to spomínaný škandinávsky sociálno-demokratický systém, alebo je to ten bismarckovský, ktorý vlastne Bismarck s týmto začal, s týmito sociálnymi právami ľudí. To znamená, že ten nemecký, alebo je to aj tento britský, ktorý sa zapodieva najmä otázkami boja proti chudoby. No tak to sú všetko sociálne štáty, ktoré sú príťažlivé a slovenská ľavica má aj preto budúcnosť, že bojuje za sociálny štát, ktorý by všetky tie prvky, ktoré sú už osvedčené, ktoré by chcel do svojho programu získať. No a tu pravica s tým vôbec nesúhlasí, pretože pravica má len jedno videnie a to, že štát je zlý vlastník a treba minimalizovať funkcie štátu. Ale prosím vás, čo to je za štát, ktorý stráca svoje funkcie? Starí sociálni demokrati hovorili, že štát, ktorý sa nevie postarať o zdravie svojich ľudí, ktorý sa nevie postarať o živobytie svojich ľudí a ktorý sa nevie postarať o zdravie, živobytie a zamestnanie svojich ľudí, tak taký štát stráca význam. No, mne sa zdá, že tá podoba štátu, ktorú tu načrtli pravicové strany, tak taký štát naozaj stráca význam. Cieľom a príležitosťou aj pre slovenský národ musí byť sociálny štát. Inak to nepôjde. A vy sa teda pokladáte za ľavičiara? Tak ja sa pokladám za ľavičiara, pretože vo svojich reláciách aj témami som sa samozrejme dotýkal týchto vecí, ktoré som tu spomínal. No a samozrejme, že vychádzam z filozofie, z ľavicových prúdov, aj moderných, ale aj samozrejme aj z toho Marxa, pretože to, čo sa dneska deje, že z Marxa urobia úplného nejakého hlupáčika, tak to môžu naozaj len ignoranti a ľudia, ktorí nečítali nikdy v živote Marxa a nevedia, že na každej poriadnej americkej univerzite je dostatok ľudí, ktorí ovládajú Marxovú teóriu a ktorí sa ňou vážne zaoberajú. A to neznamená, že nejakým spôsobom, že sú to apologeti Marxa. Oni ho kritizujú, ale študujú a ukazujú jeho pozitívne stránky, čo teda na Slovensku tento prúd vážne chýba. Na Slovensku, na slovenských vysokých školách sa dnes len vo výnimočných prípadoch, ak sú tam náhodou pedagógovia, ktorí rozumejú Marxovi a neboja sa problémov, ktoré z toho vznikajú, tak iba tak sa dozvedia o Marxovi. Marx bol veľký mysliteľ a treba ho takto vnímať, takže jeden z tých zdrojov samozrejme musí byť Marx.
Ale sú samozrejme aj ďalší, ktorí sú veľmi významne zastúpení. A ak hovoríme o sociálnej demokracie, tak je to plejada sociálnych demokratov, z ktorých histórii vás nebudem tu poučať, každý ju pozná. Ide len o to, aby sociálna demokracia dnes dokázala mať toľko sily, ale aj toľko ekonomickej predvídavosti, aby sa dokázala zaradiť v tomto trhovom prostredí, ktoré samozrejme nikto nechce nejakým spôsobom zrušiť, ale ide o to, aby ten trh dával príležitosť pre všetkých, aby tá demokracia, o ktorú bojujeme, aby bola čo najčistejšia a pravda čo najjasnejšia, aby sa demokracia dostala aj do výrobného procesu. To znamená pestovať aj výrobnú demokraciu.